Ahoj, vítaj na kanáli Flying Emotions. Dnes som si pre vás prichystal také motivačné video alebo aj Draw Life of Flying Emotions. V podstate vám budem hovoriť, ako celé Flying Emotions vzniklo. Proste sa pekne usaďte, počúvajte a sledujte video. Don't be scared. Viete, ako vzniklo celé Flying Emotions? No, naše prvé 2 až 3 videá boli také, že sme ani len nemysleli na to, že by niečo z toho mohlo takéto vzniknúť. Poslednú dobu nám ľudia píšu aj veľmi škaredé komentáre, čo ich v konečnom dôsledku aj chápeme, lebo sme točili sračky, teda nie chalani, ale ja hlavne. Lebo ja som v podstate ten, čo sa stará o tú sledovanosť a o to, aby boli naše videá zostrihané. Týmto videom, čo teraz sledujete, oficiálne ukončujeme tieto zlé videá a ideme sa pokúsiť vrátiť späť k Flying Emotions, ktorý mal veľký úspech. Nehovorím, že momentálne sa nám nedarí, ale ak sú tu nejakí diváci, ktorí nás už sledujú dlhšie, aj oni uznajú, že kedysi to bolo o dosť lepšie. Naše prvé video na kanáli Flying Emotions je tam už niečo viac ako rok. Keď sme natáčali spolu toto video, ktoré máte aj v pozadí teraz, tak sme si hovorili, no, tak to dáme na Facebook a naši kamaráti si to zhliadnú a budeme mať aspoň pár stoviek zhliadnutí. Potom sme takto natočili aj ďalšie video a zrazu nám za 2 videá pribudlo 100 odberateľov. Vtedy sme sa všetci traja dohodli, že premenujeme kanál. Možno sa teraz pýtate, že prečo Flying Emotions? Ak máme pravdu povedať, boli to také prvé 2 slová, čo nám napadli. Čiže to bolo iba také spontánne, tak sme to tam nehali a je to až tu teraz. Keď nám pribudlo tých 100 odberateľov a na videách nám pomaly začala rásť sledovanosť, nehovorím, že to bola nejaká veľká sledovanosť, ale ľudia nás podporovali. Keď sme dosiahli 500 odberateľov, tak sme vydali toto jedno video, ktoré vidíte v pozadí. Viete, čo sa stalo na druhý deň po tom videu? Ozajstný Taras Povorozník nám okomentoval to video a prihlásil sa na odber kanálu, ktorý má prihlásený aj dodnes. Viete, akí sme boli vtedy všetci radi? Ja osobne som sa snažil trénovať každý deň, keď sa dalo a prialo aj počasie. Lebo som sa chcel priblížiť skillom k Marekovi, ktorý je stále pre mňa taký vzor a taký ťahač. Po tomto videu sme dosiahli ďalšiu 100 odberateľov a už sme ich mali 600. Po tomto videu prišla jedna veľká chyba, ktorú som spravil, ja za ktorú sa aj chalanom chcem ospravedlniť. Prijali sme jedného člena, ktorého vidíte teraz v pozadí videa. Chalana som prijal a chodieval som s ním von skákať a tak no trošku som zabudol na Ondreja a Mareka. Nakoniec som si uvedomil, že takto to nepôjde a dali sme znova staré Flying Emotions dokopy. Vtedy na druhý deň, alebo neviem kedy to bolo presne, vyšlo na našom kanáli video s názvom Chill Training. Zatiaľ to asi není úplne motivačné video, ale chcem vám týmto ukázať našu cestu, ako sme sa dostali až sem. A aj keď sme mali občas také chvíľky, že nám sledovanosť nerástla, tak sme museli sa cez to preniesť a ísť ďalej. Začali sme točiť tutoriály. Na to prišlo veľa ďalších hejtov, že to nevieme skákať a točíme na to tutoriály. Nechcem, aby toto vyznelo nejako hrozne alebo namyslene, ale ak natočíme nejaký ten tutoriál, tak vtedy my ten trik vieme a nikto nás o tom nepresvedčí, že ho nevieme, aj keď napíšete hocičo. Lebo nikde není napísané, že trik, ktorý natočíme v tom tutoriáli, nemôže byť skočený inak, ako je to v nejakej v úvodzovkách parkour knihe. Viete, čo sa stalo ďalej týmito tutoriálmi? Dosiahli sme 1000 odberateľov. Na jednu stranu to bolo super, pre nás, že sme dosiahli nejakú ďalšiu hranicu. Ľudia nás začali riešiť a začali nás nenávidieť, že za približne pol roka sme dali 1000 odberateľov. Nechcem, aby toto video bolo nejaké namyslené, len vám chcem povedať, ako to všetko je. My sme sa snažili, aj sa teraz snažíme a preto sme mali taký úspech. No, možno pre niekoho toto není úspech, ale pre nás to bolo super. Natočil som prvý diel reakcie na vaše faily. Dostal som hejt za to, že kopírujem Tariho, ale s tým účelom toto video nebolo natočené. Ale som rád, že tam boli aj ľudia, čo to pochopili. Pred novým rokom som začal skúšať videá také clickbaity, ktoré tiež nedopadli až tak, ako som si myslel. Ale na konci roka 2016 sme dosiahli 2000 odberateľov. A teraz príde jedna vec, za ktorú sa chcem niekomu ospravedlniť. Je to Team Freemove.
Ak toto video sledujete, hoši, tak viem, že som to trošku prehnal, ale myslel som to dobre. Myslel som si, že si tým vybudujeme nejakú sledovanosť. Proste to bola chyba. Takže ešte raz prepáčte Freemu a budem rád, ak sa vyjadrite v komentári. A ľudia, čo sledujú toto video, by som bol rád, keby ste toto video zdieľali a poslali svojim kamarátom, poprípade aj týmu Freemu, aby sa k tomu dostali. Ďakujem všetkým a pokúsime sa teraz vrátiť späť k úspešnejšiemu Flying Emotions. Ak sa ti video páčilo, môžeš mi tu zanechať like a boli by sme aj moc radi, keby si sa nám prihlásil na odber a poprípade zdieľal na Facebooku toto video. Ešte raz všetkým ďakujeme a ahoj!